Takže písomné sčítanie dvojciferných čísel. Dáme si číslo 27 plus 15 pod seba. Musíme mať správne zapísané jednotky pod jednotky, desiatky pod desiatky a tak ich aj budeme spočítavať. Od spodu vždy začíname. 5 plus 7 si vyrátame na spameť. Je 12. Napíšem si dvojku, lebo tá je na mieste jednotiek. A jednu desiatku podpíšeme pod desiatky. A potom ich môžeme spočítať. 1 plus 1 je 2, plus 2 je 4. Iný príklad. 56 plus 37. Znova, jednotky s jednotkami. 7 plus 6 je 13. Trojku napíšem pod jednotky. Jednotka mi ostala z tej desiatky, tak si ju pripočítame ku tým desiatkám. 1 plus 3 je 4, plus 5 je 9. Dvojciferné s trojciferným číslom. 128 plus 56. Znova od spodu začíname jednotkami. 6 plus 8 je 14. Štvorku napíšeme, pretože je na mieste jednotiek. A jednotka mi ostala z desiatok, čiže dám si ju pod desiatky. 1 plus 5 je 6, plus 2 je 8. A stovky stačí len odpísať, lebo nemáme s čím spočítavať. Ešte raz. 732 plus 89. 9 plus 2 je 11. Jednotku napíšem a desiatková jednotka mi ostala. Pripíšem si ju ku desiatkám. Takže 9 plus 3 je 12. Dvojku napíšem, zase mi jednotka ostala z desiatky, takže si ju podpíšem pod ďalšie číslo. Vlastne spočítam 1 plus 7 je 8. Hotovo. Prvé pravidlo, vždy rátať od spodu na vrch a vždy začíname jednotkami, potom desiatkami, stovkami a ďalej tisíckami. Vždy musíte správne podpísať.